Prečo ti na Košickom konzervatóriu hrozil vyhadol? Prečo sa ma toto pýtaš? Ja som chcela na svoju temnú minulosť zabudnúť. Aha. Ja som neprišla, ja neviem, 3 dni do školy, ale dovdala som akože ospravedlnenku a tam, že fraktúra stehennej kosti, tak čoká mňa pozerala, že... A čo? Kavaška ma priviedla k turistike. Vždy, keď je v telke, idem radšej na prírody. Som rada, ja veľmi rada ľudí inšpirujem. Raz som ju videla v SND naživo a vôbec sa na seba nepodobá. Bola som to ja? Upratala, navarila, večeru ti pripravila, neviditeľná žena. Ešte som nezažil, aby som sa po piesne cítil vinný. Dobrý večer vám želáme z nášho krásneho štúdia. Mám tu aj jedného pohľadného pána, môjho parťáka Borisa. Borisko, čo máš nové pre mňa? A mladý Lukáš Demitrad skóroval svoj premiérový gól vo Fortuna Lige, neviem, či si zaregistroval. Áno, a za aký tým to bolo? To je jedno, ale poďme si pozrieť. Vôbec to nie je jedno, bol to AS Trenčín. Úplne jedno. Prípravný zápas proti Skalici. Pozrieť, ak tam šprintuje už na pravej strane. Krása. No, Lukáš sa rastie talentovaný futbalista. Kto by to bol povedal, že zrovna Pavel Demitrov syn bude hrať futbal? Ale je to tak. Máme to športové nadanie, mal teda pokom zdediť a my mu prajeme do budúcna samozrejme všetko najlepšie a tlieskame za ten prvý gól. No, ale čo sa týka talentu, neviem, že či aj pri hercoch môžeme hovoriť o talente, myslíš? Ale určite áno. No, aj... ty máš talent, ty by si mohol byť tiež herec. Myslíš? Nie? To nešlo, nie. Ale v takom ale viem, inom... Ty máš. V takom inom odvetví. V inom priemysle. Poďme predstaviť našu dnešnú hostku, lebo keď sa bavíme o talente, tak si myslím, že ona nám o ňom bude vedieť, čo to povedať. Patrí medzi naše najobsadzovanejšie herečky. Viac bol asi obsadený už len Irak v 90. rokoch. Z ďalekých Košíc sa prepracovala až na dosky SND v Bratislave. To určite chcelo veľkú dávku talentu, ako som hovoril, ale najmä nervov so slovenskými železnicami. Je to žena, ktorá vie, ako podporiť svojich blízkych v tom, čo robia. Keď jej partner vydal hudobný album, vydala aj ona svoj. Je súčasťou projektu S úsmevom po Slovensku. Relácie, kde môžu bývalí hokejisti znova naštartovať svoju kariéru ako taxikári. Ako ho ty mysleli? Držiteľka viacerých divadelných ocenení, tvár obľúbených televíznych seriálov, speváčka s debutovým albumom, ale najmä vynikajúca herečka a baba do koča aj do voza, Dominika Kavašová. Kavaška. Ahoj. Nič, ani netlieskate? Nie. Dobre, tak ahojte. Sokaj si u nás. Krásne ste o mne hovorili, to ste čítali, nie? To ste nevedeli. To sme čítali, nie. Ale presne, keď si spomenul tie železnice, tak ja som si spomenula na to, ako som jazdila proste každý týždeň do Košíc, lebo som tam ešte mala frajera. Som bola zaľúbená, tak som stále cestovala. A bolo to strašné, lebo vieš, ideš 5 hodín tam, prespíš, si tam s rodičmi, s frajerom a ideš zasa 5 hodín naspäť. Takže to bolo také održku. Ale tak financovali to všetko vtedy ešte rodičia, takže ja som bola v pohode. Čo tá láska dokáže? Čo, Dominika? Veru, čo tá láska hori dokáže? Kto by to bol povedal, že aj ty sa dokážeš takto zalúbiť? Ako to, že nemáš lososové tričko? Ne, tentokrát som chcel pri tebe tak vyzerať mužne. Robila by si zo mňa srandu. Tak ako z úsmevom posom, prečo si zo mňa robila srandu? On si zo mňa robil srandu za to, že ty si zo mňa robila srandu. Vieš čo, ja si myslím, že ty si to tak pýtaš, nie? Ja ty si z ňou robíš srandu. Akože človek ťa spozná a to proste človek tak cíti, že chce ťa provokovať, lebo ty mu to tak oplatíš tak divne a o to viac je to potom vtipnejšie, že stále ťa človek má chuť, lebo tak sa urazí, taký, nie? Áno, tak smiešne presne. Sa on urazí to... a chce ti to nejak vrátiť a vlastne to je ešte smiešnejšie. Mňa urazeného ešte nevidela. Ja som všetko riešil fyzickým násilím, keď som mohol. Hej, takže ja neviem, aké je to so ženou mať reálne konflikt. Uh-huh. Ja som bol na základnej škole len... nejaké 3 ročníky so ženami, potom sme išli na hokejovú triedu od 5. do 9. triedy a potom som išiel na gymnázium na 2 roky a potom znova do chlapčenského kolektívu. Takže ja neviem so ženami ako moc. A ty čo si študoval, Boris? Ale výšku? No výšku má 199. Málo, či čo? Oh!
Tak idem z... Ty máš výšku? Nemám. Pre Boha! Ale ja som bol prijatý. Pozri, herečka. Ty máš akú výšku? Vysoká škola muzických umení. Muzických ako múza. Však to je jak nič, nie? Jak nič, čo ste sa tam učili? Všetko sme sa učili, museli sme sa učiť rozprávať, preto tak ja pekne rozprávam, vy nie. Lebo nemáš akcent, sa... ako je to počuť. Tak ale vieš, koľko som s tým bojovala? Koľko? Dokonca ti to zmekčí. Vieš, ak rýchlo nedeľa? Sa vie vrátiť do východňarského akcentu? No daj niečo. Stačí rozšiť. Tá strašne rýchlo, tak aby tu sedela Pukrušová, alebo Kovalčíková, alebo Čekovský, to tak gažujem celý deň. To bolo ináč najťažšie, pretože my, keď sme točili s Úsmevom, tam bol Čekovský a bola tam Janka. Ale ja som tam bol tiež. Hej. A potom vlastne vždy, keď sme sa rozprávali, strašne nám to uchádzalo, vieš, a vždy, keď sme to potom s Jankou pozerali, tie diely, my vravíme, že preboha, my začneme normálne, ale už ak beží ten deň, vieš, tak už je to taliansky akcent. Prečo sa tu bavíme o takýchto, ale ako to bolo natáčať so mnou? Vieš? No, tak to ti poviem, Boris. S talentovaným hokejistom. Aké to bolo prvýkrát? Mne povedali, krát, že talent. To bude moderovať Boris Valábik. Kto to je? Hej? Tak dali hokejistovi peknému šancu, že niečo pomoderuje. No bože, veď nebolo to prvý ani posledný krát. Nie, kto ešte moderoval z hokejistov? Ale to je tak zvykom, že no. Proste je niekto pekný, pekná modelka. Skúsme, vie niečo povedať? Dobre, bude robiť rosničku. Vieš, že proste hneď dajú peknému človeku šancu. Ja som sa musela ako prebojovávať, hej? Však mňa aj odstávali uši na kedy, môj zlatý. Páči, jak sa títo herci ľúbia lutovať. To každý jeden herec, čo sem príde. No, to nie. No, ale som chcela povedať, no, že som si povedz. Ťa potom úplne zamilovala. No, vidíš. Lebo medzi nami to iskrilo. A poďme si pozrieť video, že prečo tvoja láska voči mne rozkvitla. Borisko? Takto nejako vyzerá oplodené vajíčko. Boris? Nemá slov. Tak to vôbec neviem, čo malo znamenať. Borisko sa zlakol a zdupotal. Dominika, proste si cvok. Uzavrime to takto. Ďakujem. A robilo sa nám spolu dobre. Áno, myslím, veľmi dobre. Takže uzavrime to takto. Aké boli tvoje herecké začiatky? Lebo teraz sa na teba pozriem a vidím herečku. Ale odmala si vedela, že toto je to, čo chceš, že klamať ľuďom do tváre a pretvarovať sa no, a robiť im takto. Zle? Odmala som vedela... Ako uraziť hercov v troch odmala vetách. Som vedela dobre klamať, áno, všetci mi to akože vedeli zožrať, teraz mi to je strašne ľúto, koľkých ľudí som oklamala, ale... To som bola ešte mladá, neuvedomila dieťa, puberťačka, ale vtedy som si vôbec neuvedomovala, že by som to mohla ako keby zúročiť v tom, že raz budem herečka. Ja som veľmi chcela byť speváčka, ale môj spev nie je nejaký prelomový. Dobre, spievam pekne, ale nie je to... Ja som čakal, lebo nie je to Celine Dion. Dominike daj 2 sekundy a ona sa pochváli. Inak by som ťa ja bol pochválil. Ale... No a potom som sa prihlásila na dramatický krúžok v podstate v 9. ročníku na základke, ešte s kamoškou a strašne ma to začalo baviť. Nešla mi matika, nešlo mi nič vlastne takéto múdre. Tak som sa rozhodla, že skúsim ísť na hudobno-dramatický odbor na konzervatórium. Tam som skončila prvá, tak som sa veľmi potešila. Tiež ja som myslel, dosť preflákala tú školu. Som myslel, že nemúdri chodia len na šport, som si myslel. Nie, ale teda potom chodia sú aj umelci. Aj na herectvo. Áno, potom sú aj umelci. My sme taká jedna sorta. Na mňa vždy zaujímalo, ako to je s plakaním. Ježiš, ja hneď viem plakať. Hej? Už som dlho neplakala, ukáž. Ale... Hej? Dokážeš to? Že ukáž. Hej, počkaj, pozriem pár sekúnd. Že už som dlho neplakala. Ale pozri, už sa mi rozsia oči. Ty kokos, tak toto je normálne. Na čo myslíš? Na svoj talent na herecký? Na teba! Nebudem sa rozmazávať, ale vidíte, že to viem. Ty vole. A to vážne na svoj herecký talent si teraz myslela? Nemyslela som na tvoj herecký talent. Moderatorský talent, hokejistický talent hokejový. A talent urobiť si dobré vlasy, Boris. Lebo len to ťa zaujímalo, keď sme točili z úsmevom poslednú. No daj nejaké pikošky, to som zvedal. Že v kuse, aké mám vlasy. Jak furt. Nevidím rozdiel nikdy. Takže takto. Takže takto taký, taký klameš. Hezon Lazenský, hej? Prečo klameš, lebo on si toto o mne myslí a potom si bude... Ale je to je pravda. No. Čo? Že som sa... Furt si sa pýtal, aké máš vlasy. My ženy sme sa nepýtali, ale furt... No jasne. No, ale takto, keď sa rozplačieš, dokážeš rozplakať veľmi jednoducho. Máš nejakú jednu epizódu v hlave, že čo, na čo nemám. Rozmýšľaš? Alebo nemám, už nemám. Proste už to máš natrénované tak, že idem plakať a idem. Nerozmýšľaš vieš na ničím. Vieš čo, ja už to mám natrénované technicky, lebo technicky, ja som no. Toho strašne veľa čo, naplakala. Čo, zatlačíš, či čo? Presne, takto...
Prosím ťa, len to nám neporod nám tu teraz. Nie, preto netlačím. Nie, je to, vieš čo, ja pracujem nejako s dýchom, ale neviem vám to vysvetliť, lebo neviem to nikomu vysvetliť. Už. Takže s dýchom, no akože... Nie, čiže to není tlakom. Ja som ešte neskúšal plakať. Čo robíš? Ináč možno aj mne by sa to podarilo, alebo tebe. Ja som ešte neskúšal plakať na silu. No vyskúšaj. Nie. Teda... Daj si tak nenápadko. A to sa aj dáva, akože niekto, kto nedokáže plakať, áno, že si dá klapky? Áno, dávajú. Takže dávajú. Vy podvádzate. Počúvaj ma sem, ja som mala spolužiačku, ktorá hrali sme Richarda III. Veľká dráma a ona mala ísť na scénu strašne uplakaná a tak si šňupala z takého sáčku, kde si nakvapkala mentolový olej. A jak to ona tak šňupala, už mala rozdráždené celú tú sliznicu. Počúvaj, takto jej tiekli sople, ono všetko, takto došla. Tak jej ten sopel sa naťahoval. My sme mali záchvaty smiechu, však to sa nedalo. Čiže každý si dopomáha k emocii inak. Niekto sa štípe, niekto myslí na niečo smutné. Ja už veľká profesionálka, výherkyňa viacerých dosiek, už nová Oto. Vlastníčka. Ďakujem, Boris. Vôbec ste to nespomenuli v tých papieroch, takže sa budem sťažovať. A milostné scény čo? Máš ich veľa odkrútených, alebo ako sa cítiš pri takých scénach? Fakt je to pocit taký, keď hráš, ako keby si sa vyzliekol do hola pred všetkými tými ľuďmi. Takú hambu niekedy cítiš, vieš, ako keby taký ostých zvláštny. Takže, ale ja som to mala rada, ten pocit. Počkaj, hambu? Ty ako herečka cítiš niekedy? Ani to nie je, že hamba, ale je to taký ostych. Fakt je to taký pocit, že sa úplne obnažíš, ako keby lebo emočne. Ja sa preto pýtam, lebo Brambor je známy tým, že on by chcel byť hollywoodským obnažený? Hercom. Aj obnaženým, ale on by chcel byť hercom, mm-hmm. Len sedí tu so mnou, takže javne mu to nevyšlo. Ale ja som sa neskutočne hanbil. Ja som bol na jednej kamerovej skúške a nedal som to. Ako sa ty dokážeš odosobniť, keď sme pri tej hanbe? Lebo ja som sa hanbil. Daj mi radu, ty ako skúsená Oto víťazná herečka. Vieš čo, bože, toľkokrát som to zažila, či na príjimačkách, či presne kamerové skúšky, ktoré neznášam, lebo je to hrozný stres a hanba presne. Alebo, ja neviem, každá premiéra vždy je to také, že sa musíš hecnúť. A povedať si, že nerieš, ideš naplno, najviac ako dokážeš, vieš. A keď ideš naplno, najviac ako dokážeš, nemôže ti nikto nič povedať, lebo si to urobil najlepšie, ako si vedel. Vďaka za nič, lebo som čakal, že mi dáš nejakú tajnú vetu do hlavy. No tajnú vetu, že mi povieš, že opakuj si toto a už budeš Brad Pitt na tom javisku. Nič také? Vieš čo, môžem ti iba poradiť, že kašli na to, aké máš vlasy. Prečo ti na Košickom konzervatóriu hrozil vyhadzov? Prečo sa ma toto pýtaš? Ja som chcela na svoju temnú minulosť zabudnúť. Aha, toto je jedna z tých vecí, ktorá sa nevyťahuje? Ale akože môže sa, no takto. Keď som bola v puberte, tak strašne sa mi nechcelo chodiť do školy, lebo ma strašne bavilo hrať s kamošom plejko. Takže som chodila vždy ku kamošovi hrať plejko. On mi robil, áno, plejko, Boris. Plejko, som bola mladé dievča, ešte neskúsené, dobre? Plejko, neviem, na čo narážaš. Takže sme hrali plejko a on mi robil také, jak sa to povie? Plejko. No, pečiatky od doktoriek. Ja som neprišla, ja neviem, 3 dni do školy a odovzdala som akože ospravedlnenku a tam, že fraktúra stehennej kosti. Tak učiteľka mňa pozerala, že... A čo? No a takto sa mi zbierali neospravedlnené hodiny aj s týmito akože ospravedlnenými a bolo toho strašne veľa. Ale tým, že som bola výnimočný talent, tak sa ma zastali pedagógovia a nakoniec mi dali len 2 zo správania. Ty si dvojkárka zo správania. To som ja. Za plejko. Áno. Ty si povedal toto na mňa. No, nie. Áno, ale ja nevedel som, že na to prídu aj pedagógovia. A vy ste nikdy nemali 2 zo správania? A čo sme my nejakí? No vidíš. Fakt? Si môj chlapec. A čo sme boli? Chlapčenská trieda, tam sme sa mlátili. Ja neviem, či sme nezobrali tú triednu knihu, či ako sa to volalo. A čo ste robili? Ale za školu som nikdy nechodil. Počuj, ja som si vždy myslel, že kto dostane 2 zo správania, že to je vyvrhel. Že to on už skončil so životom, ja že sa nikde neuplatní. A vidím, že som mal pravdu. Pre mňa človek, čo skončil s 2 zo správania, som myslela, že to je jasné, že tento skončí v base. No, tak to nie. Zatiaľ nie som. Ale nechajme sa prekvapiť. No dúfam, že nebudeme.
Dominička, máme tu moju najobľúbenejšiu rubriku. Mm-hmm. A volá sa Pravda z netu. Mm-hmm. A je to čistá pravda, ktorú samozrejme ľudia píšu na internet. Mm-hmm. No a nám vybrali, my zatiaľ nevieme, čo to je, niečo, čo bolo popísané na internete a my si to teda o sebe... Ideš takto. Prvý. Idem ja? A ja nie? Čo to čítaš? Ty... Teba si nechávame na záver. Dobre. Neveril som, že tento Čaptoš bol draftovaný v prvom kole. To kto bol jednotka? Mikas? Speedy González. Pán Speedy González je očividne nejaký scout dlhoročný. Dobre. Vyštudoval možno scoutskú školu. Hej, vyštudoval. Červený scout. Máme tu jeden od Hovniválka. Ten Gáborík má tvár jak Grahamový rožok. Nejeden slepec by z nej mohol čítať romány. Ja mám rada Grahamový rožok, ak ťa to poteší. Dávam ti kredit, Hovniválko. Nech sa ti darí a posúvaj tú gulku ďalej. A teraz čo, ja som na rade, či čo? Dobre, takže ideme na to. Kavaška ma priviedla k turistike. Vždy, keď je v telke, idem radšej do prírody. Som rada, ja veľmi rada ľudí inšpirujem. Raz som ju videla v SND naživo a vôbec sa na seba nepodobá. Bola som to ja? Si istá? To čo? Počkaj, nie. To za čo dostala toho Ota? Záborskej namaľované obočie má viac výrazov. No, neviem. Takže... Hej, priateľ, ja mám také sebavedomie vysoké, že mňa nikto nedá dole. Takže takto to dokážu naši spoluobčania okomentovať. Mne to nevadí, ja sa na tom veľmi bavím. My si niekedy s Danom čítame tie veci, čo na nás ľudia napíšu a strašne sa na tom smejeme. Pokiaľ je to vtipné... Nevadí mi to, však pozri sa, kto komentuje veci, hej. Ja nemám potrebu sa vyjadrovať k niekomu. Inak toto aj mňa vždycky zaujímalo. Lebo však každý sme nejaký, hlavne je to obrovská odvaha vôbec takto tu sedieť a do kamier rozprávať a zabávať nejako národ alebo povedať niečo zmysluplné. Ja by som to všetkým ľuďom dopriala, tým hlavne, čo píšu, nech si to vyskúšajú. Alebo nech si vyskúšajú výjsť na javisko SND, či sa na seba budú podobať. Som veľmi zvedavá. Či by tam vôbec vyšli, samozrejme. Takže preto, keďže ja si toto všetko uvedomujem, koľkokrát my sa hecujeme a koľko odvahy v sebe zbierame dennodenne na rôzne naše aktivity a práce, tak preto mňa sa to nemôže dotknúť, lebo viem, že nemajú oni tú skúsenosť. U vás doma musí byť celkom sranda s tvojim partnerom Danielom. Ozaj, kedy sa beriete? Nikdy? Vieš čo, mal už takú snahu požiadať ma o ruku. A čo si povedala? Nie? Však počúvaj, boli Vianoce, my sme oslavovali Vianoce v Košiciach a teraz videla som, že mám od neho krabičku zabalenú pod stromčekom, tak celá rodina sme proste, že... Tak to bude ten prsteň. A odbalila som to, boli to bluetoothové slúchadká. Potešila si sa. Hej, ale takže, vieš, máš hrčuje ti do revu a... Jej, ďakujem. Toto sú reálne slzy, alebo ich hráš? Nie, teraz by to je smiešné. Potom som to zdžubala, že tak všetci sme čakali na to. Ja a Devito. Vidíte? Danko je super. No a vravím, Dano, máme výročie, 2 roky, máš poslednú možnosť ma požiadať o ruku. Tak, som veľmi zvedavá, čo vymyslí. Mám taký pocit, že nič nevymyslí, že on je ten typ, že ja to budem musieť vymyslieť za neho. Tak budem musieť pokľaknúť? Pokľaknúť? Že ja pokľaknem? To už ťažko s bruchom. Ja už si neviem ani šnúrky zaviazať. Akurát som chcel povedať, že už vymyslel. Čo si nevďačná? Veď dcérka či synček to bude? Dcérka, Borisko. Dcérka. My všetci, dcérky. Len pozor na tých chlapcov, vieš. Buď striktná na ňu, čo sa chlapcov týka. Ale prosím, tak z vlastnej skúsenosti určite. Mám čas, presne. Ja som bola striktná aj na seba. Takže, hej. Hej. Som nemala veľa frajerov. Prekvapivo. On ma vysmial, keď som mu povedala, koľko som mala frajerov. No koľko? Tak mi robil. Tak ma ľutoval. No, nie, ja som mala dokopy asi 3 nejaké vážne, seriózne vzťahy. A potom to boli už len takí frajeri, že v 15 sme si dali pusu a tak, vieš. Čiže ja som veľmi počestné dievča. Tak vyzeráš tak, akože taký pes, ktorý nehryzie. Presne. Vieš, čo ma napadlo? Jeden z mojich najobľúbenejších videoklipov, ktorý natočil tvoj pán partner, už som chcel povedať manžel, prepáč. Tak, no,
Sorry. Zahrala si si v ňom aj ty? Však je o mne tá pesnička, kto tam mal hrať? Ja neviem, či Fialová to si pýta Zuzana. No to ja som to, samozrejme, veď ktorá iná by to bola. Čo chceli ušetriť, či čo? Nie, je to o mne, tak asi, že tam hrám. Veľmi chytlavé, ja som to niekoľkokrát zdieľal aj na Instagrame, lebo som to nevedel prestať počúvať. A teda, vy ste dvaja speváci, aj tvoj pán Danko, aj ty si sa dala teda už po tej hereckej a na spevácku kariéru. Tak dala som sa, ale to sa nedá porovnať. Danko je miliónkrát lepší spevák, aj muzikant, aj všetko. Veľmi šikovný, je povedal, neskutočne veľmi talentovaný. U mňa to vzniklo skôr tak, že ja som vždy túžila niekedy akože spievať a spievať svoje texty. A vlastne len vďaka Aťke Bučkovej, s ktorou sme sa spojili, to, ten sen sa mi aj splnil, pretože vďaka nej som sa k tomu dostala tým, že ona je muzikantka, hudobníčka, dokázala zhudobniť a dať dušu vlastne tým mojim textom, tou krásnou hudbou, ktorú robí. Takže takto to nejako sa podarilo. Máte vonku aj nejakú pieseň, ktorú by si teda rada zaspievala? No chlapci, ja by som vám veľmi rada zaspievala, ale ja nespievam sama. Čo, dve Dominiky to nedáme? Nie, spievam s tou Aťkou, čo som ti spomínala. No tak budete tri. Aťku. Tak ja v podstate tri budete. Donesme Aťku. Aťka! Ahoj, Aťka. Ahoj. Čo, ty tu? Bučko. Donesla som ti darček. Ó, ďakujem. Jej. Ahoj. Ahoj. Dešima. Takže máme tu Morenu. Áno, my sme spolu Morena. Album Morena ste vydali spolu. To sme my. Vydali sme spolu, vydali sme ho pred pár mesiacmi. Pracovali sme na ňom rok. Skoro rok, no. A vlastne dlhšie, lebo tie pesničky niektoré vznikli už pred dvoma rokmi do predstavenia, ktoré sme robili. Predstavenie inšpirované mužmi, čiže vami, slabším plemenom. Slabším. Takáto sexistka je. A je tam nejaká pesnička aj o mne, však to už sme sa poznali. Bože, skoro sú všetky, Boris. Viac. To sú tak všeobecne. Naozaj? Ako piesne pre mám všetkých. Obavu teraz. Tak poďme si aspoň pozrieť ukážku. Nech vieme, o čom sa vôbec rozprávame. O, nerozumieme si. Počúvaš ma vôbec? Neskač mi do reči. Nechcem ťa pokaziť. Si taká čistá, anielská duša. Si najlepšia žena, akú pozná. Typické ženy, no? Ale nie som ten správny muž pre rodinu. Ale čo vlastne chceš? Veď svadba to je iba kus papiera. To má čas! Tak Boh ti daroval tvár a ty si na ňu maluješ ďalšiu? Kto tam dnes večer bude? Ty počúvaj, ty na čo ty ju počúvaš? Veď aj tak ti iba závidí furt. Vždy, keď ste vy dve spolu, len plačete. Čo stále reveš? No, hlášky mužov. Boris, našiel si sa? Toto je ono, hej? Toto je, takto my vám znieme. Je tam ešte viacero, ale áno. Je ich tam veľmi veľa. My sme urobili takú kolekciu všetkých mužov, ktorí sa točili okolo nášho života a života našich kamarátok. My tam síce tým mužom nakladáme, ale strašne. Aj ich, počkaj, si to nevidel celé. Aj ich tam vlastne aj ospevujeme, aj im lásku vyznávame, sú pre nás veľkou inšpiráciou a hlavne tam s nami hrá aj Matúš Kvietik, ktorý má on vlastné monológy, s ktorými hejtuje zase ten ženský svet a dokopy je to vlastne veľmi vtipné, lebo vždy, keď prídu baby, kamošky, tak potom prídu znova aj s frajermi, smejú sa na tom obidvaja alebo plačú obidvaja. A je to super. Dokonca páry tvrdia, že im to niekedy ako keby aj zharmonizuje ich vzťah, keď vidia túto inscenáciu. Lebo je to také nadčasové, tie vzťahy tu asi boli aj budú, takže dúfam, že sa vám v tom bude dariť. A vaše piesne sú tiež na takýto nejaký štýl? Áno, v podstate sú riešia vzťahy. Vzťahmi, určite sú. Áno. Láska je nosič. Mocná čarodejka. Mocná čarodejka. Počte, si tak pekne povedal Marian. Ty si Marian. To je romantická duša. A prečo ženy musia mať posledné slovo? To ma vždy zaujíma. Fakt? No dobrá otázka. Mám? No daj. Posledné slovo? Áno. No dobre, tak poďte nám teda, babi, niečo zaspievať, aj keď mám mierny strach, ale ja som tiež toho trošku nervózny, čo ale nás čaká. Táto pieseň, ktorú by sme vám chceli zaspievať, je o tom, ako veľa my sa snažíme a dávame do vzťahu, ako veľakrát sme vami nepovšimnuté a taktiež neocenené, nedocenené a ani darčeky nám nekúpite. A len pre vás. Navoňaná, oholená, okúpaná, vypintená, neviditeľná žena. Upravená, nadržaná, milujúca, nalíčená, neviditeľná žena. Prisvinutá, rozpustená.
zlatená, vyslečená, namastená, neviditeľná žena. A pripravená, rozkročená, prehnutá a obrátená, neviditeľná žena, Boris. Áno, áno, počúvam. Zrazu si ma spadá, keď voľa čo si hľadá. Asi si dám deci, vraj schovávam ti veci. Tancujúca, vyleštená, čakajúca, pritúlená, neviditeľná žena. Iba teba, nikdy seba, hluchá, slepá, keď je treba, neviditeľná žena. Mekučká, obalená, na klepanie pripravená. Východnota, obťahnutá, aká je tá láska krutá, neviditeľná žena. Tak na. Zrazu si ma spadá, keď voľačo si hľadá, voľačo, voľačo. Asi si dám veci, veci borovičky, vraj schovávam ti veci, joj, joj. Jaj, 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 jaj. Upratala, navarila, večeru ti pripravila, neviditeľná žena. Oprala aj vyžehlila, aj čoklad ti vyväčila, neviditeľná žena. Vysávala, vychovala, tvoje deti nakrmila, neviditeľná žena. Na všetko sa vykašľala, odišla a neozvala, snad niekto uvidí ma. Zrazu si ma hľadá, keď doma si ma čaká. Daj si pekne veci a zbaj si svoje veci. Jaj, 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 jaj. A počkaj, nie, ale prečo im za toto tlieskame, však vy sa za performance... Vy ste sami uznali, že tak to je. No, vôbec v tom nie, texte ale... sa vy sťažujete na to, čo má byť pre vás úplne samozrejme. Ja nerozumiem. Nerozumiem. To je normálne, ale veď si to aj všimni. Však všimujete mi. To, my si to všimujeme. Aha, že vy ste neviditeľné, že vás neocením. Toto. Áno. Dobre, tak ďakujeme. A my sa to snažíme tým nenápadným spôsobom dať najavo. Vy ste to vymysleli, napísali a ja som sa cítil, keď som sa na teba pozeral, ako keby som ja bol vinný za to. Lebo si. Normálne mám pocit, že sa musím cítiť vďačnejší. Samozrejme. Tomto. Takže a kto dobre. Viedlo k tomuto, tak to malo veľmi gratulujem. Dobrý efekt. Boris, pojedeme na pumpu kúpiť nejaké kvety. Jemine na pumpu. Ale nie. Donesiem ti. Donesiem ja ti. Som to ocenila, ale vidíš to. Stačí, keď budeš vďačný, nepočuješ. Ale ja som vďačný, však áno. Tak to ideš sa povedať, že to je len som vďačný. Nie, ako... Treba si ženy vážiť. A však samozrejme, to nikto nehovorí popri tom, čo sú samozrejme veci, naopak. Ktoré by mali robiť bez hundrania, si ich budeme vážiť. A bez toho, aby o tom skladali piesne, preboha. Bore, spíš domov. Ale lepšie cez piesne. Ja ani neprídem domov. Radšej nechoď. Budem len klopať na dvere. No. Nie, Boris, toto bude spívať doma manželke. Ale, to ešte som nezažil, aby som sa po piesne cítil vinný. Čo je? A za to nemôžem, fakt, babi. Potom si budeme volať po ceste domov. Čo si myslíš, Boris, je to tak? Idem kúpiť kyticu ja hneď teraz. Dobre, takže fungovalo to. Ďakujeme pekne. Ďakujem, pekne. A ty ešte zostaň sedieť tu. Ďakujem, Boris. S tebou máme na mňa my ešte máme nejaké účty nevybavené s tebou. Fajn. No Donďa, čaká nás puk pravdy. Puk pravdy? Máš tu tri puky pred sebou. Aha, dobre. Vybereš si jeden z nich, prečítaš otázku, odpovieš na ňu, ako Boris hovorí, ako? No keďže je to puk pravdy, tak pravdivo. Pravdivo. Veľmi rada. A potom nám vybereš ďalšie dva puky, rozdelíš nám ich a my budeme mať také isté, samozrejme iné otázky, ale budeme musieť odpovedať pravdivo. Je, to je super, ja milujem takéto hry. Miluješ puk pravdy? Neviem. No, tak poď. Idem, ja si vyberám tento. Dobre. Aké najvzácnejšie telefónne číslo máš vo svojom mobile? Tak momentálne to vnímam tak, že môjho priateľa,
lebo neviem to číslo na spameť a som veľmi rada, že ho mám v tom mobile pre prípad, že teraz som tehotná, tak čokoľvek potrebujem, tak volám v prvom rade jemu. Čiže... No dobré, to je ale... taká otázka. Co, my sme ju nepísali. Dobre, ale teraz netočia kamery, môžeš teraz. Teraz pre mňa najvzácnejšie číslo, takže, lebo ho najviac používam a najviac ho potrebujem. A nevieš ho naspameť? Fiši si tam. Jediné číslo, čo viem naspameť, je číslo mojej sestry a to len preto, že je také isté ako moje a iba ako... No áno, to ti nepoviem. Keby je vyrapotal. Teraz by mi po relácii vyzváňal telefón. No vyber nám puky. Vyberám vám puky, takto pozrite chlapci. Žum. No pekne, Borisko, ideš. Si mladší, vyzeráš staršie. Ktorú nadávku používaš najčastejšie? Brambor. Tak toto bol insult. Nie, neviem, pip, ako, pip, ktorú pip, nadávku používam najčastejšie. To... Čert. Do čerta. Do čerta. Toto neviem. Ja som hovoril dominže. Dominže. Keď som nechcel nadávať, akože to č, tak som hovoril dominže. Uh-huh. Ja som mal takú fázu, že som nenadával vôbec a toto som používal najčastejšie. Že dominže. To je pekné. To je milá nadávka. Takže no, nič, neviem, Boris, hej? Neviem, fakt nič. Neviem, že najčastejšie. Ja som všestranný, vieš, moja slovná zásoba je veľmi široká. Ty to rozdeľuješ na rovnako. Ja z každého trošku. Ty máš dobrú onu, hej. Akú pesničku si spievaš iba v aute, keď si sám? Neviditeľná. Žena. Skôr Donďa. Dom, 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 dom. Ešte neviem. Také IMT Smilovské možno. Hej. Čiže nie si Elanovec? Nie, ako mám rád Elan, ako taký, že pesničky majú veľmi dobré, ale IMT Smile je top z našej tvorby a ja si myslím, neviem, hoci čo hrajú, ako, viem si tam. Teraz idem, fičím, malej hram na gitare Hello Bella. Hello Bella, I'm so into Toto Bella. Chcem limitovať, pri tejto relácii to chcem limitovať. No. Niekedy to takto ujde, že uletí. Ale... Áno, to bol taký ulet, ale puk pravdy, tak som pravdivo zaspieval. Ja. Dobre, dobre, dobre. Kava, vidíš, že sa tu niečo zmenilo, hneď ti to vysvetlím. Bramborko, tu ti nechávam. Meter, pod so mnou. Domča. Neboj sa ho, on nekúše. Á, Dominika vie, že mňa sa už nemusí báť. Boris, Domča, na ktorú stranu máš hokejku? Á, na ktorú stranu, ty nevieš? Dobrá otázka, že? Preca. Keby si vedela. Ako šutuješ? Takto. No, výborne, tak, takže máš strelku, to strelka? Je moja. Je ti dobrá? Bože, aká je veľká. Je ti dobrá. To ma neprekvapuje. Ale predtým si zabudol, nech si vyberie z ponuky, čo tu máme. A v podstate áno, rukavice. Ešte si môžeš vybrať rukavice, pretože to musíš robiť aj v rukaviciach. Tie žlté krajšie sú moje. Ale tie sú bližšie, mne sa nechce chodiť. No. Kala, nech sa páči, vieš chytiť hokejku, vieš to držať v ruke. Ale neviem ani tie rukavice otvoriť poriadne. Čo mám robiť? Naozaj takto. Počkaj. Ale nedrž to jak metlu. Však neviem to. Pomôže, prosím ťa. Nie, chcela ma pohryznúť, keď som nechcela pomôcť. Tak to ja to budem držať. Áno, dobre. Výborne. Čiže snažíš sa dostať robiť tieto puky čo najbližšie k tomu červenému puku. Naraz všetky? A teraz počúvaj, nie naraz všetky. Bože môj. Počúvaj, čo môžeš vyhrať. Ak budeš menej ako 10 cm, vyhráš nádhernú mikinu BAB. Ak budeš medzi 10 a 30 cm, hovoríme o vzdialenosti jedného puku červeného od modrého, tak vyhráš tričko. Dobre. Ak budeš medzi 30 a 80 cm vzdialenosti pukov, tak vyhrávaš čiapku alebo šiltovku a toto je... Jo, veľa rozprávaš, dosť, Boris! Toto je dosť veľká pravdepodobne, že získaš zemiak, pretože brambor je na 80 plus cm. Dobre. Tak to aj sedí inak, 80 plus brambor. Takže čo, po jednom, hej? Dobre, tak no idem na to, pozerajte sa na mňa. Ja sa ťa bojím. No, to je koľko máš, centimetrov? Teraz zatiaľ máš brambor. No. Do rici, to je tiež. To je tiež taký bramboráčik. Ale teraz to príde. No ty brďo, idem to odmerať. Meraj brambor. 34 cm, to znamená, že... Čo? Čiapku. Dobre. Šiltovka? Čak pozri, ale jaká fajná. A čo dobré, no však toto, ty musíš toto, byť nadšená. To tak má byť? Ďakujem vám veľmi pekne, chlapci. No, hodí sa ti inak. Fakt? Fešanda. Hey. Mhm. Domča, ďakujeme ti veľmi pekne, že si našla čas aj ale v takomto stave. Jej, krásna si. Ďakujem aj vy. Vážime si to veľmi, že si prišla a veľa šťastia prajeme. No. Nech to je zdravé. Ďakujem. Držte mi palce. Pozdravuj Dandula.
Pozdravím. Ja som veľmi rada, že ste ma zavolali a bolo to super. Naozaj? Mm-hmm. Tešíme sa. Hej, naozaj si pekne artikuloval, veľmi si ma prekvapilo opäť raz. Ty nie, Marian. Ty si dobrý. A my ideme tipovať. No a tento špeciálny zápas si môžete spolu s nami tipnúť na facebookovej stránke Fortuna. Stavte sa a môžete vyhrať poukážky. Poďme do NHL. Boston Bruins hrá doma proti Washington Capitals. No, Big Z, o tom sme už hovorili často. A ja si myslím, že Washington má jednoducho lepší tým túto sezónu. Takže dvojka. No, Zdenko hrá doma na svojej pôde bývalej. Ale čo chcem povedať ešte, že videli sme už aj fanúšikov na zápase, keď hrala Tampa doma, a tak je to veľké oživenie pre fanúšikov NHL, že sa mohli zúčastniť v nejakom počte na zápase. To bol len taký bokový pohľad môj, ale dávam dvojku na Washington. No a vy nás môžete vidieť opäť o týždeň, v piatok po 22. a v predĺženom špeciáli v sobotu. Takže dovidenia. Ahojte.